sestry, pôrodné asistentky, ale aj lekári, sanitári a všetci tí, čo ste nás prišli pozdraviť. Za posledný rok sme my, sestry, dúfali, že sme sa dostali do záujmu spoločnosti. Dúfali sme, že budeme zbierať plody našej dlhoročnej neohodnotenej práce. Šťastie sa na nás možno iba trochu usmialo a v zápätí sme zistili, že sme oklamané. Mnohí tí, čo si však mysleli, že nás ponížia, sa prerátali. Sestry si totiž musia vždy poradiť, či na pracoviskách, či ako ženy, či ako matky, manželky. Možno mnohí čakajú, ako budeme reagovať, čo podnikneme, či sa nevzdáme. V tejto chvíli ich potrebujeme uistiť. Nie, nevzdáme sa. Sme tu. Sme tu. Nevzdáme. Nevzdáme sa. A prijali sme fakt, že sme namiesto sladkej maškrty v podobe ponúknutých záruk na zvýšenie platu dostali sme kyslé citróny. Sú kyslé, že? Ale my z nich urobíme limonádu, že? A nedopustíme, aby zhnili. Pretože my z nich vyberieme jadierka a tie zasadíme. Áno? My sa nevzdáme proste. Dlho už čakáme, ale v každom prípade sa popasujeme s tým, čo sa nám ponúka. Dnes tu stojíme a apelujeme na predstaviteľov Ústavného súdu, aby si našli na nás čas. Netlačíme na Ústavný súd ako nezávislý orgán s cieľom ovplyvniť jeho rozhodnutie. Žiadame Ústavný súd, aby rozhodol čo najrýchlejšie. Naša požiadavka, aby Ústavný súd čo najrýchlejšie rozhodol o ústavnosti zákona o minimálnych mzdových nárokoch sestier a pôrodných asistentiek, smeruje k tomu. A hlavne je to naša vízia a cieľ nášho odborového združenia. Chceme jasne vyjednávať, chceme pokračovať v presadzovaní lepších pracovných a mzdových podmienok pre všetkých svojich členov, ktorých združujeme. Prečo je to dôležité? Totižto žijeme teraz v právnom vákuu, keď zákon zostal ako trhací kalendár. Zostávame, stojíme, nachádzame sa v stave, ktoré je dôvodom na manipuláciu zo strany zamestnávateľov. Denne sme svedkom konfliktov medzi nami a ostatnými zdravotníckymi pracovníkami. Je to nepriateľný stav, je to stále konfrontácia, napätie a to nás už vyčerpáva a znechucuje. A preto mi dovolte, aby som z tohto miesta vyslala posolstvo i zamestnávateľom. Vyzývame a upozorňujeme všetkých zamestnávateľov, zdravotníckych pracovníkov, aby nešli cestou ignorácie a arogancie, aby nezneužívali súčasnú situáciu a nepoužívali manipulatívne praktiky na zastrašovanie sestier a pôrodných asistentiek. Veľmi pozorne my, odborári, budeme vnímať a monitorovať nevhodné reakcie zamestnávateľov, prejavy mobbingu a následne, verte, budeme reagovať. Milé kolegyne, kolegovia, vážení prítomní, v mene odborového združenia sestier a pôrodných asistentiek vám ďakujeme. Veľmi vám ďakujeme za účasť a podporu na tomto zhromaždení. Vyslovujeme presvedčenie, že budeme nielen vypočutí, ale čím skôr aj uspokojení. Hráme totižto nielen o čas, ale i svoju budúcnosť a tu si chceme uhájiť. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť.